Sú ľudia, ktorí hovoria o svetle. Sú ľudia, ktorí hovoria o letení nahor. Ďalší o pocitoch tepla a lásky. Ale ja som necítil nič také. Vôbec nič také. Jediné, čo som vnímal, bola neopísateľná hrôza. Keď som sa prebral, doktor povedal, že mi vlasy doslova stáli dubkom. Bola to úžasná skúsenosť vedieť, že existuje život po živote. Toto sú všetci ľudia ako vy alebo ja, ktorí žili svoj normálny život a okamžik na to zomierali, bez toho, že by niekedy verili alebo vôbec počuli o posolstve spasenia. Prešli z tohto sveta do toho, ktorý je za ním, ale to, čo objavili, budilo hrôzu. Vrátili sa a toto sú ich skutočné príbehy. Je to veľmi ľahké byť ateistom, keď ste úspešní, ale je veľmi ťažké byť ateistom, keď ležíte na smrteľnej posteli. Dnes nás renomovaný kardiolog a spisovateľ dr. Maurice Rawlings prevedie po ceste, o ktorej hovoria len niektorí. Kričal som s tmy, Ježiš, prosím, zachráň ma. Buď pôjdete do neba, alebo do pekla. Nič medzi tým neexistuje. Počúvajte hlas človeka, ktorý počul ten krik. Toto je možno vaša jediná šanca, ako sa dostať bezpečne do pekla a späť. Do pekla a späť. Toto je rozprávanie o živote po smrti. Celá história ľudstva je spätá s týmto očakávaním. Celá Biblia je postavená na živote po smrti, takisto všetky náboženstvá. Ale kto sa odtiaľ vrátil, aby nám ukázal, že naozaj existuje život po smrti? Ale teraz vďaka moderným resuscitačným metódám, ktoré dokážu obnoviť činnosť srdca a rozbehnúť dýchanie, vy a ja sa môžeme stretnúť s množstvom ľudí, ktorí vám povedia, čo je na druhej strane smrti. Porovnajte si to, čomu veríte, s prípadmi, ktoré vám ukážeme. O dobrých príbehoch ste už určite počuli, lebo ľudia radi hovoria o tom, aké to bolo, keď zomreli a vrátili sa späť. Ale skúsenosť z pekla je niečo, o čom ľudia príliš nechcú hovoriť, lebo je to zahambujúce. Ukážeme vám niekoľko takýchto príbehov, kde ľudia hovoria o skúsenosti pekla, aby ste vy nemuseli ísť tam, kam sa dostali oni. Prvý je príbeh pána Regana, ktorý sa so svojím synom vybral na nákupy do blízkych potravín. Náhodou sa tam zaplietol do hádky s neznámym mužom, ktorý mu v návale hnevu rozbitou fľašou viackrát prerezal svaly a žily na ruke. A zvyšok príbehu vám ukážeme ako sfilmovaný príbeh. V roku 1972 som žil otrasným životom. Bol som narkoman, bol som kriminálnik, moja rodina bola úplne rozbitá. Manželka mala veľa razy dôvod na to, aby sa rozviedla. Moje deti sa ma báli, nebol som schopný udržať si nejaké zamestnanie. Môj duševný stav bol zúfalý. A uprostred takéhoto života som jedného večera vzal svojho 6-ročného syna a vybrali sme sa do malého obchodu, kde som chcel niečo nakúpiť. Zrovna keď sme vchádzali do obchodu, zrazil